Krásne nedeľné popoludne prajem každému. Moje meno je František Solár, budem vás dnes prevádzať s technickým webinárom. Neviem, aké bolo u vás počasie, alebo aké je. Práve teraz u nás začína vykúka slnko. Celý deň bolo trošku zamračené, ale pre mňa to bola výhoda, nakoľko som si pripravoval veci na utorňajšiu konferenciu medzinárodnú. Čiže hneď na úvod vám chcem vyzvať, nezabudnite ešte pozvať svojich známych, kamarátov, ktorým ešte zajtra možno budete prezentovať túto neopakovateľnú príležitosť, ktorá sa naozaj, je to možnosť, ktorá je raz za 100 rokov. Využite tú šancu, bude možnosť ešte aj pre týchto nových ľudí, ktorí si nestihli doteraz zaplatiť cez účet vstupné, samozrejme budú môcť platiť ešte aj tesne pred konferenciou. Čiže využite naozaj ešte zajtrajší deň, aby ste urobili všetko preto, aby ste tam mali svojich ľudí, aby tam bolo čo najviac nových potenciálnych klientov. Nech uvidia ten veľký obraz spoločnosti Skyway Capital. Nech sa budú mať možnosť porozprávať sa s predstaviteľmi, nakoľko naozaj celý manažment spoločnosti Skyway Capital bude tu v Bratislave v utorok na medzinárodnej konferencii, ktorá začína o 13. hodine. Samozrejme, všetci ste vítaní. Ešte taká technická otázka, je ma počuť, je ma vidieť, je všetko v poriadku. Napíšte mi, prosím vás, dole do chatu nejaké plusky, alebo áno, alebo nie, aby som náhodou nerozprával len pre seba. Zatiaľ nikto nepočuje, nikto nevidí, podľa toho, ak nemám odozvy od vás. Kým mi to, vše je OK, ďakujem Honza, Karel Stolárik, OK, pani Naďovaneta, OK, tak môžeme pokračovať. Ešte ja vám dám naspäť hore ten chat, aby ste si mohli okopírovať link, ktorý je tam s modrým. Je tam veľa fotografií z Cyprusu, kde sme sa zúčastnili na konferencii spoločnosti Skyway Capital od 20. do 26. júna, čiže strávili sme tam jeden týždeň. Zažili sme tam veľa pekného, smiali sme sa, plakali pri rozhovoroch, ktoré sme tak na tých fotografiách budete vidieť. Viacero večerov sme strávili takto spolu, otázky, odpovede, svoje zážitky, ako sa to dostal k spoločnosti, čiže také príbehy sme si rozprávali. Bolo to naozaj milé. Jedna vec, hrozne teplo. Nebudete veriť, za tých 6 dní nezafúkal vietor. 40 stupňové teploty. A potom samozrejme si lahnete večer do vychladenej miestnosti. O to ráno sa vám horšie stáva. Čiže toto by som ja nemusel. Ale to všetko ostatné. Mali sme aj takú VIP party. V tých fotografiách budete vidieť, samozrejme aj tu, budete cítiť tú atmosféru, ktorá tam bola. Naozaj každý sa jej zúčastnil. Bolo nám spolu príjemne, vykúpali sme sa, zabavili sme sa, trošku sme samozrejme popili. No a v sobotu sme mali tú konferenciu. Nebudem veľmi predbiehať niekoľko novostí do jednoho týždňa. Má vzniknúť nová stránka v slovenčine, už aj maďarčine. Už ste si možno všimli, že už tam pribudla nemčina, pribudol tam jazyk z Litvy, takže budeme mať slovenskú stránku, osobnú kanceláriu. Istý čas to pôjde súbežne aj so starou stránkou, nakoľko tam budú aj dosť veľké zmeny, čo sa týka možností využitia. Budú tam grafické zmeny, väčší prehľad, viac informácií budeme môcť získať z tej stránky. Som bol informovaný s pánom Bibom, ktorý je vedúci technické podpory, že už spustili oboznamovanie také mailové správy v slovenčine, čiže ešte dohodneme po konferencii nejaké technické otázočky,
a bude aj táto možnosť celosieťová informovanosť ľudí pomocou mailových odkazov alebo mailových správ. Bude to určite veľká výpomoc, aby tie informácie sa dostávali čím skôr k vám, klientom, do celej siete. Z tých novostí ešte samozrejme vieme o tom, že sa chystá veľká celosvetová výstava v Berlíne 20. až 23. septembra, kde spoločnosť Skyway priamo dostala pozvánku od organizátorov. Čiže samozrejme, že zúčastníme sa tejto výstavy. Hneď po konferencii začneme organizovať aj ubytovanie, aj proste nejaký zájazd. Pravdepodobne tam pôjdeme autobusmi. Čiže budete sa môcť aj tejto výstavy v Berlíne v septembri zúčastniť. Rád by som prizvukoval jednu vec. Máme tu leto. Júl, august, september sú veľmi, veľmi dôležité mesiace na rozbeh našich sietí. Vieme dobre, že v októbri začína certifikačný proces. Bude to trvať samozrejme istý čas. No a po tomto certifikačnom procese, keď už Ekotechnopark bude vystavaný, samozrejme naše siete budeme môcť použiť a dať ľuďom možnosť proste zúčastňovať sa adresných projektov. Takže je to kľúčové obdobie tých troch mesiacov, ako som hovoril, júl, august, september, aby sme plnou silou využili ten potenciál, ktorý máme. Veľa ľudí v sieti postúpilo na vyššie pozície, treba byť ambiciózny, treba si dať vysoké ciele, postúpiť ešte o kročík vyššie, samozrejme. Ja som odštartoval už tento týždeň v stredu rad školení. Mali sme školenie, prezentáciu v Košiciach, v stredu, v sobotu sme mali stretnutie vo Zvolene. Hneď po konferencii dám vedieť nové termíny, nové mesta, kde budú postupne sa konať tieto školenia, prezentácie po celý júl, samozrejme aj august, aby sme, ako som už hovoril, toto obdobie veľmi úspešne využili. Poďme teraz sa pozrieť ďalej na webinár, čo sa dnes ešte dozviete. Niečo mi tu prestalo fungovať. No, konečne. No, čiže pozrieme sa dnes na krátku históriu rozvoja projektu Skyway. Mali by ste mať prehľad, keď sa klienti, respektíve potenciálni klienti, je to všetko toto, čo mi tu robí, umeškajú mi tieto snímky, teraz neviem ako späť. No, ešte o jedno. Tak, a teraz sa mi to zvráti na jednotku. Čiže povieme si niečo o výhodách využitia technológií, hodnota Skyway pre každého z nás, rozvoj, nejaké plány do budúcnosti. Ja sa postupne budem potom vracať k tým novostiam, ktoré sú, ale niečo mám so systémom, lebo mi nereaguje. Možno za chvíľku. Vrátim sa to trošku samozrejme aj k tomu Cyprusu. No a na konci webinára samozrejme môžete mi položiť otázky, napísať sem dole do chatu a ja vám na ne rád odpoviem. Poďme teraz k ďalšiemu slajdu, len teraz mi to nejako nepreskakuje. Pevne verím, že to pôjde. Ako spolupracovníci spoločnosti Skyway Capital samozrejme je dobre vedieť, keď sa nás klienti pýtajú na vedúcich, na manažerov, jeden z takýchto
ľudí Anatolievi Sergej Sibiriakov mimochodom bude prítomný aj na medzinárodnej konferencii tu v Bratislave v utorok. Je to veľký expert, je to vedúci katedry makroekonomických prognóz Národného inštitútu, činný poradca Ruskej federácie 3. triedy, expert pre globálny rozvoj, makroekonomické prognózy, poradca spoločnosti pre globálny rozvoj projektu SkyWay a v týme pána Junického od roku 2000. Čiže 16 rokov po boku proste rozvíjajú tento projekt. Samozrejme je aj veľkým akcionárom medzinárodnej skupiny spoločnosti SkyWay. Ďalším našim predstaviteľom tiež bude prítomný tu na medzinárodnej konferencii, ja to tak predbehnem, kým mi ten slide naskočí, už je to tam, pán Vladimirovič Alexej Suchodojev. Je to mladý človek, veľmi veľa som s ním hovoril aj na Cypre. Hovorili sme anglicky, nakoľko rozpráva aj on anglicky, čiže aj mne to bolo ľahšie ako tá ruština. Je tiež veľkým akcionárom medzinárodnej skupiny spoločnosti. Predstavte si, on investoval do spoločnosti ešte v roku 2004 vo februári. Keď nebolo vôbec nič, nebol ekotechnopark, hmlisté predstavy o projekte a tak ďalej. Má samozrejme vlastnú podnikateľskú činnosť, má medzinárodnú prekladateľskú agentúru, čiže robí aj takéto prekladateľské práce a je aj takým tradičným podnikateľom s viacročnými skúsenosťami s internetovým podnikaním. Čo to vlastne, keď sa nás klienti pýtajú, no čo to vlastne ten SkyWay a čo je to ten Transnet? Samozrejme, že veľakrát niekedy komplikujeme tie veci a chceme nejak zložito odpovedať. Krása je v jednoduchosti. Čiže SkyWay je to budúci svetový dopravný systém, je to nadzemný dopravný systém, ktorý je vydvihnutý na druhú úroveň, energeticky úsporný, no a ten Transnet, to je vlastne komunikačná sieť. To každému jednoducho môžete povedať, je to podobné ako internet, táto technológia spoločnosti SkyWay bude využívať v budúcnosti ten komunikačný kanál Transnet. Základ tej informačnej siete, to sú kremíkové technológie a samozrejme všetky tie technológie, či už hovoríme o tých koľajnicových systémoch, či už hovoríme o aktívnej ochrane, všetko je založené na strunových technológiách pána Anatolia Eduardoviča Junického. Takže jednoduchá odpoveď, je to dopravný systém 21. storočia, a Transnet je obdobne niečo ako internet. Samozrejme, že vieme, dnes nie je problém predať informáciu za sekundu, peniaze prevediete veľmi rýchlo, ale základ dopravy, ten princíp dopravy, ktorý bol daný pred 100 rokmi, je zachovaný až dodnes. Samozrejme, že napríklad v tej železničnej doprave sa vymysleli nové typy vagónov, nové typy lokomotív a tak ďalej, ale ten princíp, dve kolejnice na zemi, zničenie samozrejme flóry, fauny okolo, urobenie násypu z kameňa a tak ďalej, ten princíp výstavby železničnej dopravy zostal. Odkedy začali používať asfaltové cesty, nič sa v podstate s princípom doprave nerobilo. Len sa naviac rozširovali, len sa predlžujú, len sa viacej ničí proste to životné prostredie. Ani tak nevieme vyriešiť problém, aký máme v dopravách. A toto je vlastne, že tá preprava ľudí, aj dnes preprava nákladu, môže trvať niekedy hodiny, dni a niekedy aj týždne. Predstavte si, kamionovú dopravu, keď ten kamionista sa vyberie, ja neviem, odniekadia z južnej Európy, zo Španielska, ty príde do Moskvy aj týždeň, že? Čiže práve preto spoločnosť SkyWay vyplňuje túto medzeru a unikátna je aj týmto technológia alebo tento dopravný systém spoločnosti SkyWay, že pokrýva
všetky oblasti dopravy. Tak ako stále hovorím, nie je spoločnosť na svete. Nie je konkurenčná spoločnosť, ktorá rieši všetky tieto neduhy v doprave. Sú spoločnosti, ktoré sa zameriavajú väčšinou na dopravu osôb. Lebo je to najľahšie a finančne možno najziskovejšie. Ale práve Skyway je chýbajúci článok oblasti budúcej svetovej logistiky. Tu naozaj pokrývame či už tú mestskú dopravu, čiže osobnú dopravu, či železničnú dopravu, alebo nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu. No samozrejme, spoločnosť Skyway nezabudla ani na taký rekreačno-turistický spôsob dopravy, postupne sa k tomu dostaneme. Ja sa veľmi krátko len pozastavím pri tých piatich technologických etapách, ktoré v minulosti boli. Vieme, že tá doprava, taká cieľená doprava sa začínala vybudovaním prvých manufaktúr, závodov v Anglicku ešte koncom, respektíve v strede 19. storočia, kde na dopravu materiálov, hotových výrobkov textilných, respektíve materiálov na výrobu textilí boli použitý konský pohon. Potom bol prvý párny stroj. To bola druhá etapa. Objavila sa elektrina, telegraf. Potom sa vynálezom dostal do popredia spalovací motor. Ja hovorím stále, že toto bolo začiatok konca ľudstva. Znečistenie životného prostredia. Vidíme to teraz, kam po 100 rokoch ľudstvo dospelo s využívaním tých klasických zdrojov ako ropy. 70% ropy, ktorá sa vyťaží vo svete, sa spracováva a použije v doprave. No a potom prišiel internet. Samozrejme, veľa nám pomohol, koniec koncov aj dnes, vďaka internetu, vďaka týmto technológiám vieme spolu komunikovať. No a práve tá šiesta etapa, ktorá chýbala, kde by sa kladol dôraz na životné prostredie, na ochranu životného prostredia, tá nejako chýbala. Stále so zvyšujúcimi sa alebo meniacimi sa etapami tá príroda, to životné prostredie sa viacej a viacej ničilo a ničí. Čo myslíte, ako dlho ešte takto môže ľudstvo pokračovať? Podľa rôznych výskumov a podľa rôznych prognóz asi 20 rokov. A to sú prognózy odborníkov, výskumníkov, ktorí sa zaoberajú jednak životným prostredím, jednak dopravnými systémami, dávajú ľudstvu 20 rokov. Totižto pokiaľ nenájde ľudstvo naozaj vyhovujúci dopravný systém ako celok, tak nám hrozí veľký, veľký kolaps. Preto hovoríme o 6. technologickej etape ako o etape, ktorá má šancu zachrániť našu planétu. Je to éra spustenia technológie Skyway, éra Transnetu. Využité sú nové energie, nové materiály. A samozrejme, že cez tento celosvetový projekt, lebo stáva sa to celosvetovým projektom, pokiaľ si myslíte, že o Skyway sa nepíše, tak sa píše a v poslednom čase sa píše veľmi veľa. Nielen v Ruskej federácii. Píše sa o nej hlavne v Austrálii. Začína sa písať v západných médiách. Začína sa spoločnosť propagovať. Vieme, že 18. júna bola veľká konferencia pre odborníkov v Berlíne, v Nemecku. Takže naozaj uvidíte, aký to bude mať dopad, aké to bude mať dozvuky, tá výstava, ktorá bude v septembri v Berlíne. Čiže hovoríme o tejto šiestej etape a môžeme povedať, že naozaj je to nový ekonomický vývoj sveta. Je si len potrebné uvedomiť, že pokiaľ už z tej histórii hovoríme, že pokiaľ by pán Junický nezažil to v živote, čo zažil, on pracoval, respektíve žil v dedinke blízko Černobyl. Na konferencii bude jeden film,
ktorý bude o ňom hovoriť, aké mal zážitky, že jeho dedina bola zničená, jeho škola, kde chodil, kde sa učil základy, do 6. triedy, kde chodil, bola zničená práve výbuchom tej atomovej elektrárne v Černobyle. Potom sa presťahovali do Ruska, blízko Bajkonuru, kde pozoroval vypúšťanie tých rakiet. A už ako mladý študent mal jednoznačný názor, že doprava materiálov alebo doprava ľudí do vesmíru na to nie je riešenie, na to nie sú riešenie rakety. Čiže začal sa veľmi vážne zaoberať s touto tematikou dopravy a začal v roku 1977, kde už ako mladý inžinier, ktorý skončil technickú univerzitu, začal prednášať o novom spôsobe dopravy ako celku. A naozaj, ako máte možnosť vidieť, to bolo pred 40 rokmi. Budúci rok bude 40 rokov. Dokonca to tak rozpracoval ten systém strunovej technológie, lebo je to jeho vynález, že v roku 2009 v mestečku Jezera mal postavený poligón, to je blízko Moskvy, kde odskúšal s veľkým úspechom, podotýkam, s veľkým úspechom strunovú technológiu automobilom ZIL, ktorý bol samozrejme prispôsobený na jazdu po týchto strunových kolajniciach. Získal vtedy veľa prívržencov, ale aj veľa odporcov. Došlo to až tak ďaleko, že v roku 2009, keď bola táto prezentácia, aj sa mu prislúbila podpora, lenže týždeň po zasadnutí toho grémia, ktorá rozhodovala o podpore tohto dopravného systému, ten polikom bol rozpálený a odvezený. Dodnes nevedia, na čí rozkaz a kde sa odviezol. Čiže tu máte možnosť vidieť, že po prezentácii, keď bol prezident Ruskej federácii pán Medvedev, ten polikom bol rozpálený a samozrejme zničený a odviezol sa neznámo kam a neznámo kým. Čiže to bol veľký úder pod pás, by som povedal, lebo pán Junický dával veľké šance k tomu, že štát pristúpi k tomuto projektu prezieravo, že ho bude podporovať. Potom prešlo zo pár rokov, vyjednával s oligarchami, vyjednával s bankovými inštitúciami, s finančnými skupinami, ale tá daň, všetci chceli tento projekt financovať. Otázka bola, za akú cenu. Pán Junický povedal, že je to jeho dieťa. Venoval sa tomu už vtedy 30 rokov, 35 rokov. A samozrejme tie podmienky, ktoré dávali títo jednotliví členovia, jednotlivé skupiny, s ktorými jednal, tak boli pre ňo ako pre osobu, ako pre otca tejto myšlienky nepriateľné. Kvôli tomu rada raditeľov spoločnosti Skyway na čele s pánom Junickým v roku 2013 rozhodla, že vyfinancujú tento projekt kolektívnym investovaním. To znamená po anglicky crowd investment, takým všeludovým investovaním. No a hneď bola prvá konferencia v roku 2013 v Moskve, kde túto svoju ideju predstavil ľuďom, ktorí sa zúčastnili konferencie, a takýmito postupnými krokmi, postupným odozdávaním informácií sa toto kolektívne investovanie z Ruskej federácie rozšírilo postupne do veľa štátov, do Európy, do Austrálie, do Kanady, do Spojených štátov. V dnešnému dňu môžeme hovoriť, že 71 krajín, investori zo 71 krajín sa zúčastňujú tohto projektu. Samozrejme, ako som hovoril, kam taký krátky popis smerovania výhod, ja na tých webinároch, ktoré sú cez týždeň, utorok a vo štvrtok, trošku detaľnejšie hovorím o tých jednotlivých druhoch doprav, len aby ste mali trošku také informácie, že z čoho sa skladá, lebo určite máme dnes tu aj nových ľudí. Ja by som na marko toho hneď vám sem dal aj taký maličký prieskum. Skúste mi
zakrúžkovať alebo kliknúť. Toto je opozdené, oneskorené. Neviem, či to ani nezatvorím. Dneska ten počítač nejako veľmi pomaly. Ale predsa. Skúsime to odštartovať. Tak otázka, s akými investíciami ste vstúpili do spoločnosti Skyway Capital, alebo aké investície hodláte dať. Ten prvý bod, to sú investície do 100 eur, 100 US dolárov, investície od 100 do 500 US dolárov, investície nad 500. Len prosím vás, kliknite na to, na ten kruh pred riadkom, taký maličký prieskum. Čiže vrátim sa zatiaľ k prezentácii. Jedná sa samozrejme o mestskú hromadnú dopravu, nákladnú dopravu. Tá mestská hromadná doprava, tam či už v mestách sa bude využívať, či medzi mestami, nakoľko dojazd má 200 km, čiže aj treba na slovenské pomery veľmi ideálne spojiť Bratislavu s okolitými mestečkami a odľahčiť tak proste tú mestskú dopravu v Bratislave. Nákladná doprava, rarita, môže sa budovať na púšti, môže sa budovať cez rieky, na neprístupných miestach a bez inžinierských sietí. Totižto aj tie káble, ktoré sú, treba ste informačné káble, IT káble, elektrické káble, všetko bude ťahané v tých kolajniciach, čiže nie je potrebná nejaká predpríprava. Vysokorýchlostná doprava 500 km za hodinu. Trúfte si povedať, že skorej sa dostaneme v budúcnosti, v krátkej budúcnosti, s touto vysokorýchlostnou dopravou, napríklad, ja neviem, z Bratislavy do Berlína ako letecky. Nakoľko nebudeme musieť byť 2 hodiny pred štartom lietadla na letisku, čakať na batožiny a tak ďalej. Čiže keď to spočítam, tak naozaj touto dopravou sa rýchlejšie budeme môcť dostávať z bodu A do bodu B. Bude sa využívať samozrejme aj vnútroštátne, medzištátne aj medzi kontinentmi. No naposledy, jak som hovoril, že už spoločnosť Skyway, ešte jedna taká poznámočka. Samozrejme, že v poslednom čase sa roztrhlo vreco s konkurenčnými spoločnosťami, s konkurenčnými návrhmi. Dobre na tom je, že všetky tieto spoločnosti uvažujú do budúcna dostať tú dopravu nad povrch Zeme. Ani jedna, čiže na tú druhú úroveň, vysunutú nad Zem, ani jedna z týchto spoločností neuvažuje do budúcna nejak rozširovať diaľnice, budovať proste viacej železníc, ale či je to spoločnosť izraelská, či je to spoločnosť zo Spojených štátov, z Číny, z Japonska, sú rôzne projekty, každá z týchto spoločností, ten trend je dostať tú dopravu do budúcna na druhú úroveň nad Zemou. A buďte si istí, podľa slov pána Julického, spoločnosť Skyway pozbierala tie najlepšie veci zo všetkých týchto spoločností, z týchto technológií a tie poznatky využila práve vo svoj prospech na zostrojenie týchto systémov dopravy. Ja ten prieskum už uzatvorím. Dobre. Čiže unibajky a unibusy budeme môcť vidieť vystavené aj s takou malou dráhou už aj na tej výstave, ktorú som spomínal na začiatku tohto webinára v Berlíne. Budeme si môcť samozrejme do nich aj sadnúť. Bude to veľký medzník spoločnosti Skyway, táto výstava, nakoľko mesiac po tejto výstave sa dokončí ekotechnopark a začne sa certifikačný proces postupne všetkých týchto dopravných systémov. Tu máme možnosť vidieť práve ten unibike. Tie unibajky budú také výnimočné z toho ohľadu, že tie single, tie jednomiestne, budú vybavené a takým pedálovým systémom a tí cestujúci
okrem toho, že sa budú kochať krásami prírody, lebo sa budú inštalovať v parkoch, v rôznych chránených oblastiach, kde bežne turisti nemôžu ísť, na takých miestach, kde sú pamiatky a tak ďalej. Čiže popri tom, že si pozrú tieto veci, tak si budú môcť aj zacvičiť a urobiť niečo pre svoje zdravie. Počkáme sa na ďalší slajd. Dúfam, že naskočí. Aby ste trošku mali prehľad, čo vlastne tá studnová technológia je. Prosím vás pekne, tá studnová technológia je využívaná v takých dvoch smeroch. Ako som už viackrát spomínal, celý ten kolejnicový systém je zo strunovej technológie. To znamená, že v tých kolejniciach sú predpäté struny. Máte ich možnosť vidieť na obrázku, je ich tam niekoľko desiatok. Tie struny sú zopnuté takou svorkovnicou a oni sú predpäté na udržanie hmotnosti 250 tón. To znamená, že 250 tisíc kilogramové teleso udrží táto kolajnica. A okolie vnútrajšok tej kolajnice je vyplnený takou špeciálnou betónovou zmesou. Robili sa špeciálne skúšky na túto betónovú zmes. A vrch kolajnice je pokrytý takou oceľovou hlavou, ktorá je veľmi hladká. Tieto kolejnice tým, že majú v sebe tie predpäté struny, eliminuje sa pri nich rozťažnosť. To znamená, že nemenia svoju dĺžku vplyvom rôzneho počasia. Či je zima, či je teplo. Oni majú viac menej štandardnú dĺžku. Samozrejme, že je tam nejaká maličká rozťažnosť, ale absolútne to nemá vplyv. Práve naopak, to, že sú takto zostrojené, má ohromný vplyv na to, že tá rýchlosť tých dopravných systémov môže byť až 500 km za hodinu, ešte aj o niečo viac. Čiže to ľahká prelamovaná konštrukcia s ideálnym rovným povrchom a paradoxom je, že táto kolejnica je najlacnejším prvkom celej stavby. Taká bežná dráha dĺžky 1 kilometra sa dá postaviť aj za 1,5 milióna dolárov, čo je pri iných konkurenčných systémoch nepredstaviteľné. A kam to všetko smeruje? Pozrite sa, tieto systémy spoločnosti Skyway sú sociálne. To znamená, že jednak je tam bude nízka cena dopravy, tá doprava vychádza plus minus okolo 10 dolárov na jednu hodinu jazdy, čiže nejakých, neviem, 2,50 na 100 kilometrov. Čiže je to veľmi lacná. Každý si bude môcť túto dopravu dovoliť využívať. Je bezpečná. Ja hovorím vám na tých webinároch, že ročne zomiera na cestách alebo vplyvom dopravných nehôd 1,3 milióna ľudí. Stovky tisíce ľudí sú pripútaných na invalidných vozíkoch. A táto technológia môže odvrátiť. Čiže umieranie ľudí pri autonehodách, odvrátenie invalidity. Okrem toho bude komfortná. Preprava osôb bez prestupov, bez únavy, v tých unibusoch bude možnosť pozerať televíziu, počúvať hudbu, bude to samozrejme klimatizované, s plným komfortom. Dlhovekosť. Tieto dopravné systémy sa budujú na 100 rokov. Samozrejme, že občas sa niečo pokazí aj v tej technike najvyššieho rangu, že bude treba vyrábať nejaké náhradné súčasky, ktoré sa opotrebujú postupne a tak ďalej. Ekologičnosť. Práve z hľadiska toho, že tento projekt je priateľský k ekológii, a Angličania hovoria, že ecological friendly, kde nebude proste príroda zečistená výfukovými plynmi, nebudeme mať zbytočne upotrebované pneumatiky, kde nie je potrebné odstraňovať tú úrodnú pôdu.
kde je voľné migrácia vtákov, proste zvierat, kde sa nezničí ekológia, proste flóra, fauna a tak ďalej. Čiže doslova do písmena necháme našu planétu slobodne dýchať. Antiterorizmus. Na to je tá druhá časť využitia tej strunovej technológie, nakoľko, predstavte si tú jednu strunu, ktorá má priemer 6 mm. Keby sme ju takto vytiahli a upevnili medzi dva body, tak takáto jedna struna o priemere 6 mm zadrží teleso o váhe 3 až 5 tón. A teraz si predstavte taký plot, farebný plot, kde bude 21 takýchto strún nad sebou, takýto plot zadrží teleso o hmotnosti 100 tón. Neexistuje teleso, ktoré by sa dostalo do blízkosti týchto dopravných systémov. No a samozrejme, pri dôležitých miestach tieto kolaje, tieto dopravný systém bude ohradený z jednej a z druhej strany takýmto, by som povedal, antiteroristickým plotom. Čiže naozaj spoločnosť Skyway dáva veľmi veľký dôraz jednak na bezpečnosť a jednak aj na tieto zabezpečovacie systémy, či už aktívneho alebo pasívneho charakteru. Šporivosť, úspora surovín, energie, pôdy. Nie je potrebné vykúpiť pôdu. Tam stačí prenajať každých 50-60 metrov 1 meter štvorcový zeme, nakoľko ten dopravný systém je na druhej úrovni nad zemou, tak sa pod ním môže obrábať zem, môže sa pásť dobytok a tak ďalej. Inovatívnosť. Je to principiálne nový druh dopravy v súčasnom svete. Ako som hovoril, nemá na svete konkurenciu. Z tých technických hľadísk je tam strašne veľa, veľmi veľa výhod. Že tie koľajnicové systémy sú veľmi hladké, že tam odpor, proste aerodynamický odpor, odpor vzduchu 0,05, čo je absolútne minimum. Je to nižší odpor, ten koeficient aerodynamického odporu je lepší, nižší ako u najmodernejšieho športového automobilu. Je tam účinnosť 99%. Predstavte si, že účinnosť rakety alebo využitie potrebnej energie, ktorá nesie raketu hore, keď sa odpálí, niečo to 15 miliónov konských síl a z tejto ohromnej síly sa využije len 1%. Aj párne pohony využívajú v tomto prípade až 15%. Čiže predstavte si ohromný prevrat tých dopravných systémov, kde na tento dopravný systém nemá vplyv proste rôzne zemské veci, ktoré majú vplyv na keď jazdíte autom. Prečo autom nemôžete jazdiť 500 km rýchlosťou bežne? Lebo by vás to znieslo hore. Prevrátilo by to auto. Tie vzduchové víry a sily, ktoré idú pod auto, by ho jednoducho prevrátili. Ale tieto systémy môžu jazdiť 500 km rýchlosťou. Čiže tých výhod je naozaj veľmi veľa. Medzi tie výhody patrí aj to, že je nízka spotreba paliva. 0,7 litra ekologického paliva na 100 km jedno cestujúce. Tieto dopravné systémy využívajú, ako som už hovoril, aj to ekologické palivo, ale využívajú hlavne elektrický prúd. Hovorí sa, že tie káble budú natiahnuté v tých kolajniciach. Informačné káble pre ten transnet budú natiahnuté v kolajniciach. Je to veľmi dôležité, lebo bude okamžitá odozva, napríklad hoci čo sa môže stať medzi dvomi mestami, kde tieto systémy budú prevádzkované. To znamená, že okamžite to skenovanie, tá informácia pôjde do proste tej miestnosti, kde bude nejaké centrálne riadenie, respektíve prehľad o každom jednotlivom systéme a pohybe unibusov, unibajkov a tak ďalej. A potom v neposlednom rade samozrejme využívanie aj tej solárnej energii. Čiže tých predností
Týchto dopravných systémov spoločnosti Skyway je veľmi veľa. Ani jedna konkurenčná spoločnosť sa nemôže pochváliť. Už treba s tým, že nízka výstavba. Tam, kde my postavíme 1 km, trať, ako som hovoril, priemer 1,5 milióna až nejakých 4 milióny dolárov, tak tie konkurenčné spoločnosti začínajú nad 10 miliónov. Druhá vec, prevádzkové náklady. 4, 5, 6 krát nižšie ako u konkurenčných projektov. 4 a 6 krát nižšie ako pri terajších nákladoch na kamionovú dopravu alebo na cestnú dopravu, na železničnú dopravu. Čiže k tým plánom do blízkej budúcnosti samozrejme patrí, ako som už hovoril, aj dostavba ekotechnoparku. Ekotechnopark sa buduje v Bielorusku, nedaleko mesta Minsk, 66 km, pri maličkom mestečku Mariina Gorka. Mali sme možnosť vidieť tú výstavbu ekotechnoparku. Boli sme tam apríli. Rozprávali sme sa s inžiniermi, s technikmi a tak ďalej, nakoľko sme navštívili aj kancelárie spoločnosti Skyway priamo v Minsku. No tento ekotechnopark, ako som už hovoril, tá výstava bude dokončená v septembri. Je to pozemok o rozlohe 35 hektárov. A v októbri začne certifikačný proces, ktorý vyvrcholením samozrejme bude priznanie C certifikátu a všetko sa začne budovať. Hovoril som o tom cez týždeň, že spoločnosť prestúpila v začiatkom júna zo 6. etapy rozvoja na 7. etapu rozvoja. Tieto etapy nie sú náhodné. Oni obsahujú v sebe obdobie od júla roku 2014 až do júla 2018. To znamená, že celé toto obdobie je rozčlenené na 15 etap, na 15 milestone. A v každej etape samozrejme sú určené ciele. Cieľom 6. etapy je, aby technológia spoločnosti Skyway bola uznaná jednak doma, to znamená v Ruskej federácii, a jednak aj vo svete. Tým, že vo februári ministerstvo dopravy Ruskej federácie po zasadnutí a po vypočutí viac ako 30 expertov na dopravné systémy odporúčila technológiu Skyway a uznala technológiu spoločnosti Skyway ako inovatívnu technológiu a nevyhnutnú na využitie v celej Ruskej federácii v blízkej budúcnosti. Druhá veľká vec, ktorá sa udiala, bolo založenie dcérskej spoločnosti v Austrálii, Skyway Austrálie, kde generálnym riaditeľom sa stal pán Rod Hook, je to bývalý minister dopravy Austrálie, a kde ovocím tohto vzťahu, nakoľko boli pozrieť tiež ekotechnopark, už myslím, že trikrát bola delegácia z Austrálie v Bielorusku, a ovocím tejto spolupráce podpísanie protokolu alebo zmluvy o spolupráci a spustenie prvého projektu v Austrálii, a bude to dráha z Flinders, to je vysoká škola, respektíve univerzita v južnej Austrálii. Čiže, ako som hovoril, tá odborná verejnosť už má určité informácie. Taký prelomový bod bude po tej výstave, ktorá sa uskutoční v Berlíne, a budete vidieť, koľko sa bude písať o spoločnosti Skyway. Takisto ako teraz v Austrálii, nie je deň, keď nevyjde správa. Nie je deň, keď sa v televízii na niektorom kanáli, či už kanál 9, či už kanál 7, neobjaví nejaký komentár alebo správička o spoločnosti Skyway. Aj u nás sa o tom začne písať, a veľmi, veľmi skoro. Čiže tento ekotechnopark samozrejme bude slúžiť ako výstavná skriňa do budúcnosti, kde sa budú môcť pozvať
rôzni odborníci, na konzultácie. A samozrejme, že takýto veľký projekt potrebuje mať takýto nejaký park, kde bude vystavená vlastne celá jeho technológia. Čiže aké sú plány do tej budúcnosti, do tej blízkej budúcnosti? Ja som už o tom trošku hovoril. Ja mám k dispozícii, videl som, ako je zasieťovaná celá Ruská federácia. Je tam východný okruh, západný okruh, južný okruh. Je tam okruh okolo časti Čierneho mora od Soči. Dá sa povedať v reále, že každé väčšie mesto v Ruskej federácii už má hotový projekt na implementáciu tohto dopravného systému. A samozrejme, ušetria sa nemalé prostriedky, nakoľko takou čerešničkou na torte je, že spoločnosť KVM má patent aj na použitie tohto dopravného systému, tohto pilierového systému, aj na vykladanie a nakladanie lodí, bez toho, aby tie nákladné lode museli ísť do prístavu. Totiž to tým pilierovým systémom sú schopní, alebo sme schopní ísť do mora 10-15 km a pri tej kotviacej hĺbke tú loď naložiť s materiálom, vrátane kontajnerov, vrátane paliet, alebo vyložiť či usypkým materiálom, dokonca kvapalným materiálom, vie sa to odsať, plynným materiálom a tak ďalej. Čiže je to napríklad veľké plus, veľké prínosy pre štáty Južnej Ameriky, ako je Chile, Ekvádor, Brazília, Bolívia. Tieto štáty majú veľmi veľa nerastných surovín, ale práve tým, že sa nevedia k tým nerastným surovinám dostať, im to spôsobuje veľký problém ťažiť tieto nerastné suroviny. Ako som už veľakrát hovoril, tieto systémy sa dajú budovať na púšti, dajú sa budovať na premočených pôdach, v lesoch, v horách a tak ďalej. No a samozrejme, že tieto štáty nebudú musieť utrácať veľké množstvo financií na budovanie prístavov, nakoľko tento dopravný systém umožňuje tie lode naložiť priamo na mori. Pozrite si niekoľko videí, je na YouTube veľa videí, ktoré hovoria o tej budúcnosti, ako si spoločnosť Skyway predstavuje, ako by to fungovalo aj v Európe, aj v tej Ruskej federácii, aj v tej Austrálii. Stačí len kliknúť buď Skyway alebo RSV systém pána Junického a je tam veľa videí, aj samozrejme technické otázky, odpovede a tak ďalej. A práve zdôrazňujem tieto veci aj kvôli tomu, že je naozaj čas, aby sme si uvedomovali, že aké je pre nás výhodné investovať do takéhoto projektu a zachovať kapitál. Ak si niektorí z vás myslia, že je po finančnej kríze, ja hovorím, že nie je. Vidíte, že tá situácia sa mení každým dňom. Máme tu Brexit, odchod Veľkej Británie z Únie. Čo keď to naštartuje naozaj nejaký ten proces odchodu viacerých štátov? Nechcem ísť do politiky, ale tá stabilita tu nie je. A vyzerá to tak v to krátkej budúcnosti, že ani nebude. Čiže preto je výhodné vlastnenie podielov medzinárodnej skupiny spoločnosti Skyway za výhodný kurz, nakoľko pre nás je úplne jedno, kde tie systémy sa budú budovať. Keď Európa zaspí, keď to budú veľké turbulencie, keď de facto bude pokračovať v tej politike, aké pokračuje v sankcii a tak ďalej, v sankciách a tak ďalej, budú sa budovať systémy v Rusku, budú sa budovať systémy v Austrálii, Indii, Číne. A nám je jedno, odkiaľ dostaneme dividendy. Nám je jedno, ako sa budú zhodnocovať, z akých prínosov sa budú zhodnocovať naše investície. Čiže z tohto hľadiska je to naozaj dôležité si uvedomiť, že momentálne teraz máme možnosť získať doživotné dividendy nielen pre nás, pre naše deti, pre našich vnúkov. Tento dopravný systém, kým sa vybuduje, to je projekt nie na 50 rokov, to mi verte. A podľa slov pána Junického nás to prežije.
A naozaj naše deti, vnúci budú nám vďační, že sme im zabezpečili financovanie na celý život. Čiže preto hovorím za každým, že teraz máme možnosť zaistiť našu budúcnosť, ale teraz prítomnosť. Takže to je dôvod, prečo o tomto dopravnom systéme hovoriť každý deň. Budúci týždeň predstavitelia spoločnosti tu budú vlastne celý týždeň. Pokiaľ máte dôležitých klientov, respektíve investorov, dajte mi vedieť, vieme zorganizovať stretnutie, vedia sa s tými ľuďmi porozprávať, len musím o tom vedieť. Čiže budú tu pán Sibiriakov, pán Alex Suchodojev do nedele a myslím pán Viktor Baburín tu bude do soboty. Čiže dajte mi info, napíšte mi, zavolajte mi. Už tam ani nie je potrebné hovoriť o tej národnej ekonomickej jarche. To vidíme, ako sme proste dopadli ťažbou ropy. Čiže ako sa zneužíva ropa na politické ciele. Hlavne v týchto obdobiach. Čiže naozaj potrebujeme nejaký dopravný systém, ktorý bude chápať tú ekológiu trošku ináč a ceniť naviac ako doterajšie systémy. Samozrejme, že všetci tí noví ľudia, ktorí prejavia záujem a začnú byť spolupracovníkmi spoločnosti SKV Capital, dostávajú 100 akcií ako darček na jeden mesiac. To tým ľuďom povedzte, pokiaľ do jedného mesiaca nový človek neurobí aspoň tú minimálnu investíciu, tak o tieto akcie prichádza. Čo má Skyway spoločné so spoločnosťou Apple, Google, Alibaba, Facebook? Všetky tieto spoločnosti začínali podobným spôsobom ako spoločnosť Skyway. Len s jednou výnimkou. Tá kampaň, ich kampane neprebiehali verejne. Nikto, Zuckerberg alebo ostatní, nevyhlásil, že vyfinancujte prípravu Facebooku vy všetci ľudia nejakými drobnými investíciami a potom budete vlastniť akcie Facebooku. Vlastní niekto z vás akcie Apple alebo Facebooku? Myslíš, že nie? Nebola možnosť. Preto pán Junický hovorí, že potenciál spoločnosti Skyway a ten prístup je o mnoho väčší, je väčší ako z hoci ktorých týchto spoločností, ktoré tu máte možnosť vidieť. Totižto ani jedna z týchto spoločností nedala možnosť bežným ľuďom získať ich akcie. A práve to je ten iný prístup pána Junického k týmto veciam. Čiže je potrebné z týchto dôvodov naozaj povedať každému, koho stretnete, známym priateľom o spoločnosti Skyway. Ešte zajtra máte možnosť dostať ľudí na tú konferenciu, ktorá sa bude konať utorok v Bratislave. Je voľno. Nikto sa nemusí vyhovárať, že musí zobrať dovolenku a tak ďalej. Je voľno. Proste je štátny sviatok. Urobíte dobre pre seba, ukážete ľuďom niečo nové a určite tam bude reč už aj o 7. technologickej etape. Aj v tom filme, ktoré tam bude premietané na začiatku, pán Junický hovorí, že keď predstavoval 7. technologickú etapu, to je výstavba geostacionárneho dopravného systému Spaceway, to znamená, že tento dopravný systém, a Maťo vidie tu vpravo na obrázku, bude môcť dopravovať hociaký škodlivý materiál z priemyslu, dokonca ľudia sa budú môcť prepravovať asi 300 km nad zemou a tam v tých kapsuliach, ako vidíte, sa budú vyrábať práve takéto veci, ktoré škodia našej planéte. A teraz sa mu smejú, veľa vecov sa mu smeje, takisto ako sa mu pred 40 rokmi smiali, keď prvýkrát začal hovoriť a prednášať o novom dopravnom systéme pre 21. storočí. Čiže naozaj máte možnosť
sa zúčastniť tohto projektu. A ako som hovoril, je teraz čas, teraz táto prítomnosť, aby ste vedeli rozhodnúť o vašej budúcnosti. Toto som už hovoril, čiže to boli dôvody, ktoré si musíte uvedomiť a naozaj propagovať spoločnosť Skyway a propagovať tento celosvetový dopravný systém. Snáď ešte na záver niekoľko poznámok. Na tej konferencii tá posledná hodina budeme sa venovať a budete si môcť dať otázky predstaviteľom spoločnosti Skyway Capital, aj pánovi Baburinovi, ktorý je ako zástupca pána Junického a ako technický raditeľ pre rozvoj nových technológií. Pripravte si tie otázky. Bude tam veľa novostí. Čiže len preto apelujem na vás, aby ste sa v hojnom počte zúčastnili. Vybavili sme ešte možnosti, že nám otvoria aj tú zadnú časť tej prednáškovej sály, aby sa tam zmestilo viacej ľudí. Čiže využite ešte zajtra možnosť, aby viacej ľudí sa mohlo ešte prihlásiť. Toto bolo asi na záver z mojej strany všetko. Práve prešla jedna hodina. Pokiaľ máte nejaké otázky na mňa, napíšte mi do chatu, rád vám na ne odpoviem. Pokiaľ budete písať, tak čo vám ešte poviem? No najlepšie bude, keď mi napíšete otázky, čo by ste chceli počuť. Nehambite sa. Teším sa na vás samozrejme utorok, bude tam prvýkrát uvidíte novú prezentáciu a možno keď sa podarí, príde aj kúzelník. Možno, že sa uvidíme v televízii večer, ešte neviem to naisto slúbiť, ale všetko robíme preto, aby to tak bolo. Čiže naozaj to tam bude, aspoň si myslím a verím tomu, že bude veľmi dobrá atmosféra, že bude dobrá nálada. Dozviete sa mnoho informácií priamo z úst tých najkompetentnejších. No a ako som už spomínal, pokiaľ máte nejakých dôležitých investorov, ktorí uvažujú, ale ešte im nie je jasné to, ono alebo hento, tak mi to nahláste, vybavíme stretnutie s pánom Sibiriakovom, s Baburinom a s pánom Suchodojevom, aby tie veci mohli prediskutovať, aby im to bolo všetko jasné. Pokiaľ nie sú otázky, tak vám ďakujem za vašu prítomnosť. Utorok, prosím vás, nakoľko je samozrejme tá medzinárodná konferencia, webinár nebude, čiže dajte to vedieť aj do vašich sietí, pokiaľ ste tu niektorí vedúci. Ja ešte zajtra pošlem len oficiálny mail. Najbližší webinár bude vo štvrtok o 20. hodine, kde bude pre nováčikov, čiže rád vás tam samozrejme zase privítam, uvidím. A pokiaľ nie sú tie otázky, tak vám ešte prajem dnes príjemný zvyšok nedeľnejšieho večera. U nás práve začína slniečko svietiť. No a veľmi sa na vás teším v utorok. Majte sa pekne, všetko dobré. Dobrú noc, do počutia.